Pokiaľ ste si mysleli, že nasleduje reportáž z hasičskej akcie, vyvedieme vás hneď z omylu. Žiadny výjazd sa nekonal. To len členovia okresného riaditeľstva hasičského záchranného zboru Skalica pripravili pre deti zo školského tábora Bernoláčik takéto príjemné prekvapenie. A nie len to. Máme pre nich pripravenú prehliadku hasičskej stanice, vozidla, môžu si vyskúšať zásahový odev a takisto máme malé prekvapenie pre nich, takú ľahkú atletickú súťaž, kde na miesto štafetového koliku budú nosiť zásahovú topánku, ktorá teda má nejakú váhu a musia zvládnuť nejakú prekážku, kde na konci vlastne vystrekne voda do terča. Deti sa nenechali dlho presviečať. Hneď sa rozbehli medzi autá a netreba ani vravieť, aký to bol pre nich mimoriadny zážitok. Veď na hasičskú zbrojnicu sa nechodí každý deň. Každé dieťa, ktoré príde na hasičskú stanicu, povie, že aj on chce byť hasičom, čo nás nesmierne teší. Ono je to snom každého dieťaťa malého a keď vidia, aké to tu je atraktívne, aké sú tu auta, nielen pre chlapcov, ale aj pre dievčatá je toto úžasný zážitok. Cítila som sa dobre, ale tá príroba bola aj ťažká. Bolo v tom moc horko a jak môžem povedať, tie hasiči to majú strašne ťažké. No a akože ja by som hasič nechcela byť, lebo by som sa aj bála, že by som aj nejak zhorela. Myslela som si trochu, že to bude nuda, ale ináč sa mi to tady páči, bolo to trošku smiešne, jak tam vyprávajú a... Už si aj bola v aute nejakom? Áno, trikrát. No a je to strašne vysoké. A čo si ti to ešte páči u hasičov? Páči sa nám tu auta. A čo ste si tu vyskúšali všetko? Vyskúšali sme si tu do mikrofónu. Do mikrofónu hovoriť. Trúby. Takové veci. Tapina, sireny. Táborníci ešte zavítali aj do priestorov zbrojnice na krátku prehliadku a potom už nasledovala spomínaná súťaž medzi chlapcami a dievčatami. Obidva týmy podali pekné výkony a deti by sa medzi hasičmi určite nestratili. Po exkurzii zbrojnice a chutnom obede čakali na účastníkov tábora ešte tvorivé dielničky. Mohli si namalovať tašku podľa svojej fantázie alebo podľa vopred pripravenej šablóny. Všetky tieto aktivity boli súčasťou druhého ročníka školského tábora, ktorý 1. augustový týždeň organizovala základná škola Bernolákova. Tohto tábora sa zúčastňuje 50 našich žiakov 1. až 4. ročníka. Poviem pravdu, že behom 24 hodín sme mali potvrdenú účasť od týchto detí. Myslím si, že je to dobrý nápad, pretože pomáhame rodičom vlastne nejako tráviť a spríjemniť voľný čas počas prázdnin. Naši učitelia pripravili pre deti rôzne aktivity počas týchto dní. V pondelok boli napríklad v ekoparku v Piešťanoch, v útorok boli na Tarzánii v Zlatníckej doline, všade mali zabezpečený obed. V stredu boli v Brne v takej rodinke Šmolkov, to je také nejaké múzeum. Dnes sú aktivity v Holíči, prebiehajú u hasičov a teraz rôzne ručné práce. No a zajtra sa vyberú do Hodonina a do Skalice do kina. Dúfam, že naše deti budú spokojné a takisto aj rodičia. Páči sa vám na tábore? Áno, veľmi. A čo sa vám tu najviac páčilo z tábora? Hneď to prvé, keď sme išli na také prelesky do zoo.
Zatím asi Tázo. Mne sa páčilo v Brne. A čo ste tam robili? Byli sme sa pozrieť na výstavište Šmoulov. Mne sa najviac páčilo, keď sme byli v pondeli v zoo. Všetko. Najviac tie aktivity. Škola sa teda snaží byť prístupná pre žiakov nielen počas školského roka, ale aj cez prázdniny. A treba povedať, že deťom sa to páči, pretože vedia, že sa dobre zabavia, spoznajú nové miesta, vyskúšajú nové veci a z tábora im zostane to najcennejšie, nezabudnuteľné spomienky.